Nápady na podnikanie. Ako začať podnikať alebo ako získať prvé nápady na podnikanie, povedzme aj v tejto dobe. Je to video alebo je to téma, ktoré som sa už venoval v rámci mojich videí, ale v tomto bode si prejdeme nejaké základné možnosti a povieme si úplne o konkrétnych veciach, ktoré môžete spraviť, dá sa povedať, že okamžite. Moje meno je Marcel Kamon a v rámci tohto kanála rozprávam o tom, akým spôsobom podnikám, ako zlepšiť ostatným ľuďom v podnikaní. Som konzultant, mám veľké množstvo informácií ohľadom toho, ako firmy, ako biznisy fungujú a tieto informácie práve prostredníctvom tohto kanála odovzdávam. Takže poďme sa na to pozrieť, začiatky podnikania, nápady na podnikanie, ako ich vytvoriť, ako sa k ním dostať. Toto je taká horúca téma, nápady na podnikanie. Veľa ľudí zaujíma to, že či v tom videu sa dozvedia absolútne niečo nové, alebo že či to je len niečo, čo už dávno počuli. V zásade chcem vám porozprávať o tom, ako získať nápady na podnikanie, alebo kde sa dá inšpirovať v rámci nápadov na podnikanie. A poviem vám aj svoj postup, ako získavam tieto nápady, a ako si zapisujem, ako ich ďalej rozvíjam a ktoré vyberám na to, aby boli naozaj, aby som s nimi mohol začať, alebo aby boli života schopné. Takže prvá vec, ktorú ja robím permanentne, mám v diári, respektíve v telefóne, mám takú aplikáciu, kedysi sa volala Wunderlist, teraz sa volá sami to, že To Do, tá aplikácia. A vždy, keď mi prebehne nejaká myšlienka ohľadom toho, že toto by mohla byť nejaká zaujímavá vec na podnikanie, tak si to tam zapíšem. Samozrejme, že mám nastavený nejaký uhol pohľadu na to, že kedy vyhodnocujem, že si to zapisovať. Vyhodnocujem, respektíve zapisujem si tie nápady na podnikanie v nejakých situáciách. Prvá z tých situácií je taká, že nechám si dodávať služby. Ináč povedané, nakupujem nejaké služby, tovary alebo produkty, a chcem kúpiť, chcem vyslovene kúpiť. Môže to byť čokoľvek, môžem nakupovať stoličku, môžem nakupovať kreslo, alebo môžem si kúpovať nový dom, môžem si získavať nejakú realitnú službu. A čokoľvek, čo nakupujem, tak z času na čas príjem na to, že hľadám nejaký tovar, alebo segment, alebo niečo, čo ešte neexistuje. Lebo chcem naplniť alebo vyriešiť nejaký typ svojho problému a hľadám na to riešenie. Ak to riešenie existuje, samozrejme nakúpim, ale častokrát sa mi stáva, že to riešenie reálne neviem nájsť na trhu z nejakého dôvodu. Buď kvalita nie je dostatočne veľká, alebo tá služba, ktorú mi dodávajú, nie je dostatočne dobrá, alebo je dostatočne dobrá, kvalita je veľmi dobrá, ale možno je neprimeraná cena, alebo možno je všetko z toho, čo som povedal, na mieste. Jediné tomu chýba nejaký parameter alebo niekoľko parametrov, ktoré by som od tohto produktu očakával. Teraz nehovorím, že hneď začnem podnikať v tej danej oblasti, ale rozhodne to, čo spravím, je to, že si urobím zápis z toho, čo som zažil. Prečo to robím? Robím to preto, lebo viem, že mi to rýchlo vyprší. Častokrát sa mi stane, že idem spať a ma napadne nejaká myšlienka na podnikanie a pokiaľ si ju nezapíšem, tak hneď na ráno, keď sa zobudím, rozmýšľam nad tým, čo to bolo, ale jednoducho si na to neviem spomenúť. To znamená, že toto je prvá vec, ktorú robím priebežne. Niekedy zažívam kreatívnejšie obdobie a stalo sa mi, že za deň napíšem 3-4 veci. Mal som takú fázu, keď som bol v Spojených štátoch, a kde som vyslovene bol sústredený na to, že som hľadal ako keby nové nápady na podnikanie a sústredoval som sa na to, čo tam v skutočnosti je a čo u nás ešte chýba. A bola to taká kreatívna fáza, kde som nazbieral v priebehu 3 mesiacov, myslím si, že to bolo plus 150 nápadov na podnikanie, kde som reálne videl, že táto služba alebo produkt u nás na Slovensku neexistuje. No a teraz som vám napovedal nejakú ďalšiu metodiku alebo spôsob, ktorý v podstate viete spraviť. Ak začnete sledovať zahraničný trh, a teraz nehovorím len o americkom trhu, ale o zahraničnom trhu vo všeobecnosti, častokrát prídete na to, že služby alebo tovary, ktoré sa poskytujú u nás, v zahraničí sa poskytujú iným spôsobom alebo inou formou. Dobrým príkladom sú Spojené štáty americké. Prečo tie uvádzam za príklad? No, dôvod je ten, že častokrát práve tam, tým, že tam je taká obrovská kúpna sila, tak tých ľudí tam napadá veľké množstvo vecí. A kým tie informácie prídu tu na Slovensko, a kým v rámci Slovenska prídu do Bratislavy a z Bratislavy možno sa dostanú ešte ďalej, niekde, ja neviem, na Oravu alebo na nejaké východné Slovensko, tak to chvíľu trvá. Proste ten prenos tých informácií trvá, pretože niekto to vymyslí niekde veľmi ďaleko a potom tá informácia putuje svetom, až kým sa dostane v podstate k nám, až kým ju neskôr nepovažujeme za úplne bežnú vec. A práve preto sledujem trendy v zahraničí, aby som si vedel vyhodnotiť, že čo v skutočnosti príde na Slovensko alebo príde do našej krajiny alebo do môjho regiónu v budúcnosti. Ako sa to dá zistiť? No dá sa to zistiť jednoducho tak, že je to trendová záležitosť. Vidíte toho plné sociálne siete, alebo vidíte to možno v telke, v médiách, alebo jednoducho je na to veľké množstvo reklamy, kampaní a tak ďalej. Čiže to je taká druhá metodika, na základe ktorej zbieram data. Sledujem zahraničné trhy. Je veľmi ťažké začať podnikať v oblastiach z môjho hľadiska. Možno pre niekoho to je veľmi ľahké, ale pre mňa to je zložité.
keď mám sa porovnávať s tým, čo existuje na Slovensku. Ale každopádne, na Slovensku, keby som si chcel nájsť nejakú metodiku, ako začať podnikať alebo s čím začať podnikať na Slovensku, tak jednoznačne sa pozerám na oblasti, kde sú peniaze. Prečo? Pretože tam, kde sú peniaze, je konkurencia a tam, kde je konkurencia, bude zase viacej peňazí. Samozrejme sú isté oblasti, ktoré sú povedzme neatraktívne napriek tomu, že tam je konkurencia. Poviem niektoré príklady. Bol to rok 2011 alebo 2012, už si to presne nepamätám, kedy som zakladal spoločnosť Christian Beret a to bola práve spoločnosť, kde sme začali robiť obleky na mieru. A vtedy som vyhodnotil, že je tam možno slabá konkurencia, respektíve bola vtedy silná konkurencia, jedna konkrétna spoločnosť, ktorá vtedy na trhu existovala, ale ja som videl priestor v tom, že by sme mohli robiť tie služby ináč, iným spôsobom, možno za lepšie ceny, za prístupnejšie ceny a rozhodli sme sa, že ideme do tohto segmentu. A začneme podnikať práve v tejto oblasti. Čo som si však nepozrel, bol trhový potenciál, pretože v skutočnosti ten trhový potenciál nebol až tak veľmi atraktívny, nebol až tak veľmi zaujímavý, pretože tá najlepšia spoločnosť na Slovensku robila v tom danom období, myslím si, že ani nie milión eur. Teraz, keby som sa mal rozhodnúť, že idem do podnikania, samozrejme, že sa pozerám na to, kde je akože veľký trhový potenciál, kde tie spoločnosti naozaj zarábajú veľké peniaze. Pretože to ma zaujíma. Chcem si byť istý, že keby som bol jednička na trhu, alebo dvojka, alebo trojka, alebo kľudne peťka, tak stále je tam dosť ako keby veľký priestor aj pre mňa. Alebo pre našu spoločnosť, alebo pre ten rozvoj. Ako náhle sa pozriem na tú jedničku na trhu a vidím, že jednoducho nejde dobrým smerom a chcem si zobrať ako keby ten vzor zo Slovenska, tak možno by to bola pre mňa stopka v rámci podnikania, pretože vidím, že tej jedničke sa najlepšie nedarí a ak nevidím ani trend zo zahraničia, ktorý by som sem vedel doniesť, ktorý by bol naozaj inovatívny, zaujímavý a mal by tendenciu veľmi, veľmi výrazne predbehnúť tú moju konkurenciu, ktorú by som si teraz ako keby zobral za vzor, tak do toho podnikania radšej nejdem. Ako náhle ten trend vidím, že viem, že by som mohol doniesť niečo zo zahraničia, čo by bolo veľmi, veľmi zaujímavé a mohlo by to byť naozaj veľmi, veľmi veľké, tak v tom danom bode by som sa do toho možno teoreticky pustil. Čiže pozerám sa na také tie základné faktory. Pozerám sa na to, že či je tam konkurencia. Ak tam nie je konkurencia, tak sa pozerám na to, že či to zahraničí funguje a že či to má tendenciu uspieť. Samozrejme sú nápady, myšlienky, ktoré neexistujú ani v zahraničí, ktoré neexistujú ani na Slovensko a dá sa do nich pustiť. Samozrejme tam treba robiť akoby iný typ práce a hlavne sa pozerám na tú prácu z pohľadu toho, že musím si robiť nejaké prieskumy trhu, zistiť, aký mám potenciál v rámci toho trhu, aká je moja cieľová skupina ľudí, zistím, že či tí ľudia by mali ochotu kúpať tento produkt, ale toto je metodika, ktorá je naozaj veľmi náročná. Keby som začínal podnikanie, tak sa pozerám na nejakých pár základných faktorov. Jeden z nich je hlavne to, že aký investičný kapitál musím ja vložiť na začiatku do tej spoločnosti alebo do toho biznisu, aby som uspel. A druhý je, že keď to tam vložím, alebo keď vložím tam ten investičný kapitál, aká je šanca, že ten kapitál si vyťahnem odtiaľ späť a v akom krátkom čase. Samozrejme, že ak nemáte alebo nemáš v podstate dostatočne veľký kapitál, tak sa pozeráš na oblasti, kde môžeš prioritne ponúkať služby a nie produkty. To znamená, ideš častokrát do služieb, ako je napríklad marketing, alebo ako je napríklad finančné poradenstvo, alebo to môže byť nejaké grafické štúdio, alebo to môžu byť nejaké nechty, vlasy, alebo niečo podobné, kde častokrát dá začať, alebo masér, hej, s nejakou základnou službou, urobí si nejaký kurz, môže to byť couch, urobí si nejaký základný kurz a na základe toho môžeš poskytovať služby. Samozrejme, v týchto oblastiach častokrát sa dostane človek do takého problému, že sa prichytí pri tom o pár rokov, že vykonáva stále tú istú činnosť, má nejaký priestor na nejakých pár klientov, ale platovo ako keby sa už ďaleko vyššie nevedel veľmi posúvať, alebo príjmovo sa už nevedel posúvať. No a potom je to ten druhý segment, keď máte nejaký záložný kapitál, máte zdroje, máte financie, viete si zohnať financie možno od nejakého známeho kamaráta, strika alebo nejakého podnikateľa a hľadáte oblasť, kde vyslovene tieto peniaze ako keby ste točili a máte veľmi veľkú istotu, že dokážete, aby tie peniaze v podstate sa vrátili naspäť. Teraz nejdem rozprávať o tejto druhej oblasti, ale ideme skôr na ďalšie videá. V tých ďalších videách si porozprávame o tom, akým spôsobom začať konkrétne typy podnikania alebo konkrétny štýl podnikania. Rozoberáme si napríklad marketingovú agentúru alebo rozoberáme si grafické štúdio, kde začať, ako začať, čo sú tie základné veci, čo musím mať na to, aby som mohol začať podnikať, ktoré parametre sú veľmi podstatné, čo nesmiem ako keby vynechať. A prejdeme si celým vyslovene podnikaním od A po Z, aby ste vedeli, čo všetko treba spraviť na to, aby ste uspeli a nielen založili firmu, nielen mali nejaké prvé peniažky, ale naozaj, aby tá spoločnosť mala tendenciu aj rásť. Verím, že sa vám toto video páčilo, ak je to naozaj tak, ak sa ti to video páčilo, tak nezabudni sa prihlásiť do odberu
a môžeš aj komentovať. Veľmi ma potešia tie komentáre, častokrát keď ich čítam, sú tam veľmi príjemné veci. Možno niektoré nie sú až tak veľmi príjemné, ale každopádne dáva mi to spätnú väzbu. Je to fajn čítať a vedieť, že ľudia to sledujú a že jednoducho ich to inšpiruje. Držím palce, verím, že to video pomohlo. Každopádne sleduj ďalšie. Ahoj.